O čo ide, Emilko? Ako iste všetci viete, naša šéfka Zorka sa zo zdravotných dôvodov nemôže dnešnej porady zúčastniť. A keďže ja ako jej uradujúci zástupca... Prepáč. Nemala by na tom mieste sedieť Petra? Ja myslím, že mala. Áno. Petra na tomto mieste sedieť bude jedného dňa. Keď Zorka nebude medzi nami a Petra za ňu prevezme biznis. Ale zatiaľ Zorka žije, takže tu sedím ja. No počkaj, Milko. Tomu to nerozumiem. Takže kým Zorka žije, tak tam budeš sedieť ty a keď Zorka zomrie, tak tam bude sedieť Petra? Prepáč, ale toto nechápem. To nemusíš chápať, Jerguško. Ja tiež nechápem, jak si mohol dať na stôl pokazené ústrice. Ten predajca bol seriózny a tvrdil, že... Áno, on tvrdil, že je to čerstvo chytené ústrice. No, a tak to dopadne, keď tovar objednáva neskúsený amatér. No tak si ich mal objednať ty, lenže ty si sa na nás vykašľal. Tak dosť! Ústrice nie sú na programe porady. Dôvod otravy budeme riešiť na budúcej porade, keď tu bude s nami Zorka. Ak teda dožije. Ona dožije. Ale Jerguš potom nedožije do rána. Chlapci, stačilo ste ako malé deti. Mám pre vás dobrú správu. Banda z Vasilkova sa rozhodla, že nám vráti tovar. No. Chvála pánu Bohu, aspoň toto sa podarilo. Čo za to chcú? Výkup.